mimoriadný pádny vlak, sme pred a Alpinka. Pravidelný odchod 9 hodín 15 minút. Stojí na stupišti 1, kolej 1. Samozrejme, nič iné robiť nevieme. Papi, koľkokrát som vám povedal, banky, banky sú istejšie. Banky sú teraz nebezpečné, inflácia, nič nikto nedrží. Nejazdia a predsa sú v nich peniaze. Dary neviete, že idú po nás píte to noci? Vlaky sú istejšie. Ale ja sa do vás nestarám. Toto je vaša kapusta, ja musím ísť do Bolívie, ja sa za to nedám. Ako to je? Vypovej sa. Vydaj sa. Zaplatíš ako každý iný. Testujú ty. Nechceš prepadnúť svojho šéfa? Bývalého šéfa. Masakra. Jak sa to zmenilo, Harvey? Áno. Dobre. Tu šéfujem ja. Takže zaplať. Alebo sa pridaj k nám. Už! Asi mi nič iné neostáva. Stará parta, môžeme to urobiť aj posledný krát. Tak prečo nie? No, tak to páči. Hej! Takže teraz do vlaku! Hlavne, tak poďme na to!